Dobrý deň. Mohol by som sa vás pýtať, že... Čo chceš tú kameru? Počkaj. Chcel by som sa spýtať, aký názor máte o tom bacilovi rugby a o tom Rytmusovi. Aha, takže názor by ste chceli. Poď so mnou, môj. Poď. No, takže zdravím Technomániu, moje meno je Moloch. Takže, čo ti poviem k tomu, moje? No, včera si bol King of Pop a dnes si bereš do huby takého Nimanda. Ty si presne taký istý Nimand ako on. Čo si ty dokázal v tom repe? King of Pop, fenomén. Veľká sračka si. Pamätáš sa, keď si mi podáva ruku? To si robil srandu, také trepy, pičoviny dávaš. No. A rugby, on za to nemôže, ako sa narodil, že není reper. A preto si ho bereš do huby. Že si spravil z repu kolotoče. Obyčajné kolotoče. Zas mám nervy. Vypni tú kameru. Alebo počkaj, poď sem. Takže, kolotoče. A čo si nebereš do huby? Ega. Toho buzeranta. Takého istého kolotočára, ako si ty, Paťo. Nič zlom. Vyprávaš každej pesničke, koľko si zarobil, koľko koncertov máš, aké breitlinky či čo. To je síce pekné, ale už sa spamätaj tej tvojej tlstej hlave bravčovej, že máš 1,50 m. A rugby to odkúkal od teba, lebo ty si ho to naučil, to mal byť tvoj vzor. Podľa teba ide, možno za 20 rokov bude taký istý ako ty, taký istý Nimand. Daj si svoje plechy na hubu a hýbaj do piče. A Moloch, keď ku mne došiel vyzerať chladničku, to boli časy. Že z hip-hopu robili piču. To není rap, rapovať o kolotočách, disco pseudoreper, že fake. Ty si fake. Taký istý fake ako rugby. Nimand, smrad pojedaný malý. Že máš 1,50 m. A Separ, koľko peňazí si mu dal za to? A teraz vám poviem pravdu o Táslerovi. Išiel si za ním a ty si mu povedal, že o ňom naspievaš skladbu, tak za to dostal keše. A to isté si so mnou spravil ako s Joškom, že si nás ojebal. Zavolal si nás do repu a ojebávaš nás, ty Nimander vyjebaný. Ty nikto, ty smrad. Toto je tupa, nie ty sa môže zahrábať pod zem. Erat Bengoro, erat kokot a vypni tú kameru.